Dobrý deň, milí priatelia. Dnes si vysvetlíme písomné násobenie jednociferným číslom, alebo, ako sa hovorí, násobenie pod seba. Ukážeme si to na konkrétnom príklade. Takže napíšeme si príklad 293 krát 8. Násobíme osmičkou sprava doľava všetky čísla z čísla 293, takže 8 krát 3, 8 krát 9 a 8 krát 2. Opakujem, sprava doľava a podpisujem čísla pod čiaru. Takže ideme. 8 krát 3 je 24. Štvorku píšem číslo, ktoré je na mieste jednotiek. Číslo, ktoré je na mieste desiatok, si ako keby držím. To potom pripočítam do ďalšieho súčinu. Takže 8 krát 3 je 24, 2 si držím. 8 krát 9 je 72, plus tie 2 je 74, 7 si držím, 8 krát 2 je 16, plus 7 je 23, ale keďže už nenasleduje ďalšie násobenie, píšem celú 23 do výsledku. Výsledok násobenia 293 krát 8 je teda 2344. Chápeme tomu? Áno. To som rád, že chápete, tak pokračujeme, dáme si teraz štvorciferné číslo a budeme ho násobiť opäť jednociferným. Dajme si 5426 krát 5. A ideme znovu sprava doľava. 5 krát 6 je 30, na mieste jednotiek je 0, trojku si držím. 5 krát 2 je 10, plus tých 3 je 13, jednotku si držím. 5 krát 4 je 20, plus tá 1 je 21, 2 si držím. 5 krát 5 je 25, plus tých 2 je 27. Píšem už zase celú 27. A tak výsledok tohoto súčinu je 27 130. Chce ísť teraz niekto k tabuli? Betka? Super. Betke dáme príklad 245 krát 3. Takže nech sa páči. Ďakujem. 3 krát 5 je 15. Napíšem si tú 5, jednu si držím. 3 krát 4 je 12, plus tá 1 je 13, zase si jednu držím. A 3 krát 2 je 6, plus tá 1 je 7. Výborne. Decka, je to správne? Áno. Dobre. Ísť ešte niekto k tabuli? Môžem ja? Áno, Zuzka, poď. Dobre. Zuzke dáme 2471 krát 5. Nech sa páči. 5 krát 1 je 5, nič si nedržím. 5 krát 7 je 35, čiže napíšem 5, 3 si držím. 5 krát 4 je 20 a 3 je 23, čiže napíšem 3, držím si 2. 2 krát 5 je 10 a 2 je 12 a už napíšem 12, lebo to je na konci. Výborne, super. Ďakujeme Zuzke. A zazvonil zvonec a dnešnej hodiny je koniec.